neopakovateľná a chladnými pohľadmi ošúchaná, ako moja prvá videokazeta porna. Si ako zlá hudba. Iba kráčaš okolo a ja sa ťa netýkam. Si tajomná, krásna a chladná, asi ako Moskva s obrázkou, do ktorej som sa tiež ešte nikdy nedostal. Doharmonizujem láskou, až môžem teda. Strašne veľa chodíš do toho. Iba raz. Nechcem viac, len raz ťa sladko hľadiť, boskať na pery. Nechcem viac, iba uložiť ťa s láskou nežne v sebe, v páperi. Nechcem viac, len iskru v tvojich očiach, rastú štipku krásy, vtesnať do básne. Nechcem viac, len raz ťa v tichu boskať, to by bolo také najviac, také snové, úžasné.